Potom je to hranicou Českou smerom na Mijavne to vlastne po nejaký preto v podstate neobsahuje alergén, ktoré orechy majú. V tejto chvíli vlastne sa už skalický trdelník vyrába. Tak v tejto chvíli sa ideme pozrieť na to, koľko centimetrov meria skalický trdelník upečený na podujatí Trblofest 2013. Je to 206,5 cm. Milí priatelia, skalický trdelník upečený na Trblofest 2013